Čaute. A čo chlapci? Však dáno. Čo mám ísť po akej ruke? Dobre, dobre. Tak počkaj po lavačke. Počkaj ešte. No dobre. Ty mne sa dáš štát teraz. Čaute. Chceli by sme sa vám všetci poďakovať. Áno. Po jednom Dobre. slove. Po jednom OK, slove. nevadí. Čaute. Chceli by sme sa... Aha, OK. A čo vám Čaute. všetci Chceli By sme sa vám poďakovať za vašu podporu a a čo ako čo? a to, že na vás je 1000 a hneď to nepovieš. však pokračuj, musí to byť fuk, fuk, fuk. A nehrašte, lebo potom to nemôžeme ani použiť nikam, že? Či vieš to vypípať? Píp, píp, Dobre. čaute. Čaute. Všetci. Čo si zaspal? Čaute. Všetci. Uberaj. Ja tu budem do večera stať. Čaute všetci. Tu je náš najväčší pajdo. Počúvaj. Chceme sa vám poďakovať. Dajte vedieť, prispejte mu na vozík alebo na niečo. Počuj, ja som počul, mu nohy zahrabali. Čaute. Však ty máš začať. Však ty furt ideš podľa nohy. Áno, a ja mám začívať. Však alebo keď ste boli ticho. Nie, vážne teraz. Však vážne, však už je zima. No, už nejdem nič natáčať. Vám Poďakovať Za vašu. priazeň. a za to, že nás už... Dobre, a ešte raz. Počkaj. Čaute. Všetci chceli By sme sa... sa vám poďakovať. Ja už sa tam začal smiať. To by až vážne kokos. Veď ja som- a ja som mám ty- čikulú v bruchu, ty kokos. Taká ti zima. Chceli sa vám poďakovať. Dávaj, rýchlo. Čo? Dobre, poď. Dávaj. Strih. No, však do. Idem. Dobre, kľud. Ty kokos, aha. To ešte sme, ja to či nič, že? Á, čo ma zamotalo.